Vy ste začali s TikTok kampaňami medzi prvými. Aké kampane si už riešili, respektíve aké si videl na tom TikToku? My sme v polovičných číslach, čo sa týka cost per click, s porovnateľným výkonom oproti Mete napríklad. Je možné cieliť aj na cieľovku pod 18 rokov. Čím autentickejšie, tým lepšie CTR-ka, tým nám to lepšie funguje. Myslíš si, že tá Meta bude trošku zlacňovať? Veľmi by som si to prial. Určite teraz tá najväčšia príležitosť je za mňa v tom, že byť na mieste, kde ešte nie je prosto každý, tak ako to je na Mete. Ahojte, vítajte pri ďalšom dieli e-commerce bridge. Dneska mám tu s Marcelom. Čau Marcel. Čau, ahoj. A dnes sa budeme baviť o, ako vždy, zaujímavej téme a bude to TikTok. TikTok pred pár týždňami, pár mesiacmi prišiel na Slovensko so svojou reklamnou platformou, teda dajú sa už robiť regulérne reklamy na TikToku. Asi veľa z vás divákov a poslucháčov viete, že TikTok je veľmi rozšírená sociálna sieť aj na Slovensku, len na Slovensku má viac ako 1 milión používateľov. Áno, 1,3 myslím, je to správne číslo. A určite sa radí medzi Instagram, Facebook a všetky ostatné veľké sociálne siete. A dnes sa budeme baviť s Marcelom práve o tom, akým spôsobom funguje tá reklama na TikToku, ako sa to zadáva, koľko to stojí, či to je výhodné, nevýhodné, a ako to majú celé nastavené. A pretože tu máme prvý mesiac, respektíve prvých pár týždňov s reklamami, ktoré sú na TikToku, a o tom sa práve dnes porozprávame, či to je pre e-shopy must have kanál a pre koho je vlastne tá reklama na TikToku vhodná. Tak poďme na to. Tak keby som začal tým, že Facebook Ads Manager, Google Ads Manager pozná každý, ten TikTok akože nemal nejaký svoj Ad Manager, že prečo je to taká sláva, že teraz to tu prišlo? Mal, dokonca už niekoľko rokov, akurát až teraz to bolo spustené na Slovensku. Vlastne od 1.8. je spustená reklamná platforma aj pre Slovensko, ale inzerenti častokrát už s tým mali skúsenosti z Česka, z Maďarska alebo teda z okolitých krajín. A oni si nejak vyberali partnerov, že kto bude vedieť nejakým spôsobom ten Ads Manager používať ako firma, alebo to vedia používať všetci? Takto, treba to uviesť najskôr na pravú mieru v zmysle tom, že slovenské firmy mohli inzerovať na TikToku už skôr, akurát teda to nebolo na slovenskom trhu. Áno, ako som už hovoril, od 1.8. to bolo spustené aj pre slovenský TikTok a v princípe sa mohol uchádzať alebo mohol začať inzerovať každý. Samozrejme, bolo to sprostredkované cez ich partnera pre slovenský trh Alef a ten postupne pomáhal a whitelistoval vlastne slovenské accounty pre inzerciu na Slovensku. Dobre, čiže vy ste začali s TikTok kampaňami medzi prvými, lebo pre divákov a poslucháčov agentúru Grow možno nejak úžasne nepoznáte, ale vy nejak kooperujete s agentúrou This is Loco a vlastne väčšina tých klientov možno, že pochádzala od nich, alebo ako ste to mali? Nie, my sme ako partnerská agentúra s This is Loco, ale s tým, že vlastne máme spoločných klientov, ktorí sú či už vytendrovaní, alebo akoby naši vlastní. A áno, tie prvé kampane my sme spúšťali primárne pre akoby väčších klientov a možno poviem aj akoby tak pre začiatok, tak tých funkcionalít v rámci reklamného systému nie je toľko. Hej? A napríklad ako keby konkrétne to súvisí s tým, že na čom vieme cieliť dnes tie kampane na TikToku. Tomu sa ešte budeme venovať, že aké sú tam formáty a tak. Čiže tie kampane sa tam nahadzujú úplne normálne, tak ako na Meta platformu, že dám si tam nejaké UTM-ka, dám si tam vizuály, videjka a spustím to? V princípe to popisuješ správne. Keď by si to mal bežný človek, ktorý TikTok Ads Manager nikdy nevidel predstaviť, tak je to veľmi, veľmi podobné Meta Business Manageru, alebo teda reklamnej platforme, s tým, že vlastne tie funkcionality, povedzme, sú trochu inak rozdelené po tom systéme, alebo trošku inde sa nachádzajú, ale v princípe to je to isté. Čiže je tam nejaké schvaľovanie alebo niečo? Lebo s Facebookom zvykne byť ten problém, že 3 roky tam schvaľujú niečo, kým to vôbec pustí. V tomto je to veľmi podobné. Samozrejme, majú tie pravidlá pre reklamu nastavené trochu inak. V niektorých ohľadoch možno by som povedal, že trošku benevolentnejšie, ale v princípe je to veľmi podobné. Máme tu tých pár týždňov už akože spustenú tú možnosť mať pokrytie na Slovensku. Aké kampane si už riešili, respektíve aké si videl na tom TikToku?
Dohodli sme sa najskôr s klientami, ktorí už majú skúsenosť s TikTokom ako takým na iných trhoch, z Česka, z Maďarska alebo povedzme aj zo západnej Európy, s tým, že vlastne je to veľká príležitosť, ktorú akoby oni veľmi rýchlo pochopili pre slovenský trh. A dnes tam máme vlastne jedného takého veľkého e-commerceového klienta, je to klient Simproof, ktorý predáva živé probiotika na Slovensku. A potom je tam poisťovňa Dôvera, ktorá tiež mala skúsenosť zase iba s tvorením obsahu na TikTok. Čiže ideme tam hlavne týchto dvoch klientov s tým, že vlastne ale vychádza to z toho, že stále máme obmedzenú funkcionalitu a teda už aj prezradím, že tá funkcionalita je limitovaná buď na konverzné kampane alebo na kampane na získanie trafiku. A aký tam je rozdiel? Že tam sa to nejak inak nakupuje, alebo ako sa to vlastne nakupuje? Že keď si to človek má predstaviť, že dám tam 500 eur a viem to optimalizovať na konverzie, alebo na počet kliknutí, alebo na čo? OK, od začiatku zle. V podstate sa tam nedá zinzerovať s 500 eurovým budžetom. Tým, že ak sa nemýlim, je tam vlastne minimálny budžet na deň 20 eur. Čiže už to už aj akoby nejakým spôsobom predikuje to, že aký klient sa tam bude v tejto chvíli nachádzať. S tým, že opäť je to veľmi podobné tomu Facebooku, nastavuje sa cieľ kampane, ako som už spomínal, konverzia alebo trafik na stránku. A samozrejme potom všetky tie targetingy, ktoré sú možné rovnako ako na Facebooku. Je tam samozrejme pár špecifík a rozdielov. Napríklad je možné cieliť aj na cieľovku pod 18 rokov, ktorá napríklad na Mete nie je možná. Hej, takéto cieľenie. Čiže je tam ako keby pár špecifík, ktoré treba akoby poznať a chápať a tak vlastne sa dá potom pristupovať ku kampaniám. A čo sú konverzie? To je vlastne nákup na e-shope, to asi nie je. Že čo to... Môže byť. Môže byť. Dokonca môžeš mať TikTok pixel nahodený na stránke, vieš to otrekovať a tak ďalej. Samozrejme, je tam tiež nejakým spôsobom ináč definované konverzné okno, ale technicky za to je to úplne rovnaká kampaň ako na Facebooku. A už si videl, že by tam nejakým spôsobom išli nejaké že performance-based kampane? Alebo ako to tam funguje? Ešte nie je tam, že úplne toľko inzerentov. A to by som možno aj povedal, že to je vlastne dnes ten najväčší driver, že prečo byť ako keby na tom TikToku. Pretože ten reklamný priestor tam nie je natoľko penetrovaný. My sme to videli úplne, že na začiatku, že hold CTR-ka násobne väčšie, ako sme mali na iných platformách alebo na iných kanáloch. Dodnes, keď zrovna dneska ráno som si dával vyťahovať čísla a my sme vlastne v polovičných číslach, čo sa týka cost per click, čo sa týka aj CPM-ky a tak ďalej. Čiže vlastne sme o polovicu lacnejší s porovnateľným výkonom oproti Mete napríklad. A ono sa to, myslíš, že sa to rádovo v týždňoch a mesiacoch už dorovná? Alebo dokedy bude akože takýto Klondike, že sa to bude dať využívať? Vieš čo, akože keď som nad tým tak akoby sám pre seba rozmýšľal, tak očakávam, že to bude niečom podobné, ako keď, ja neviem, sa spúšťala Instagramová reklama, ako keď sa spúšťala Facebooková reklama. Samozrejme, akoby ten trh s digitálnou reklamou je dnes trošku edukovanejší, viac sme sa posunuli, takže vlastne očakávam, že samozrejme nebude to také dlhé obdobie, ale určite teraz tá najväčšia príležitosť je za mňa v tom, že byť na mieste, kde ešte nie je prosto každý, tak ako to je na Mete. A kedy sa to ako keby vyrovná? Že bude to už štandardný reklamný kanál ako všetky ostatné, že bude mať budget na Facebook, budget na Instagram a budget na TikTok, že akože uberú sa tie peniaze z iných sociálnych sietí a dajú sa aj na TikTok? Ja si myslím, že skôr k tomu prídeme, že to bude taká povinná jazda pre značky a čím väčšia značka, tak už vlastne dneska to svojím spôsobom môžeme vidieť, že sociálna sieť, alebo teda obsah na TikToku už je povinnou jazdou pre viacero akoby našich klientov. Jednoducho k tomu sa iba tá inzercia tam pridá. Že tak, ako sme to videli, ja neviem, na Instagrame, že najskôr sa tvorilo, že kvanta obsahu a potom, keď bola možnosť inzercie, tak jednoducho využili firmy aj to a rovnako to prebehne aj tu. Očakávam ale, že to bude akoby v trošku takom zrýchlenom konaní. Tak už je to, každý bude chcieť využiť tú možnosť, akože zaplní sa to asi relatívne rýchlo. A ako fungujú tie formáty? Že je to podobné, že keď mám, ja neviem, storky z Instagramu, storky z Facebooku, že vlastne viem to recyklovať na tom TikToku, alebo tam treba vytvárať úplne špeciálne nové tie formáty? Takto, že čo sa týka nejakých sizeov a prosto ako formátu ako takého, tak to je takmer 1:1.
Hej. Treba ale povedať, že k tej kreatíve sa tam pristupuje trochu inak. A čím vlastne viac také akoby unikátne, alebo to by som povedal, že z ruky robené video, tak v princípe tam lepšie funguje. Hej. Že, tak ako vidíme, že na Facebooku, na Instagrame, tak tie veľké produkcie, to je niečo, čo tam funguje, tak na TikToku je to tak trochu naopak. Hej. Že je to akoby uveriteľné, je to autentické, prosto jednoducho tú kreatívu tam treba akoby trošku inak k tomu pristupovať. A aj vidno, že napríklad veľké značky majú jednu separátnu vlastne tvorbu alebo teda produkciu kontentu pre Facebook, Instagram a inú majú zase pre TikTok. A prepáč, ešte vlastne, že veľmi podobne to vlastne vidíme aj v reklamách ako takých. Hej. Čím autentickejšie, tým lepšie CTR-ka, tým nám to lepšie funguje. Čiže ide o tie UGC videá, teda User Generated Content. Teda ide o to, aby to vyzeralo, že to je natívne, ale je to v princípe tvorené na mieru. My sme sa tu viackrát pre divákov a poslucháčov už rozprávali o tomto, že vlastne keď už využívate influencerov, tak práve na toto by ste ich mohli využiť, aby vám tvorili tento typ kontentu. Nielen na to, aby oni tvorili content k sebe, ale aby tvorili aj content pre vás a tým pádom sa to dá boostovať ako keby aj na samotnom TikToku. Tam normálne akože existujú nejaké call to action prvky, alebo ako si to mám predstaviť, že ja dajme tomu predávam tie probiotika a reálne tam mám nejakú UGC video. Páči sa ti e-commerce bridge? Od roku 2018 sa nám priniesli už stovky rozhovorov a článkov. Nezabudni sa prihlásiť na odber newsletterov, rozhovorov na podcastoch alebo YouTube, prípadne nás sleduj na sociálnych sieťach. Veľmi nás to poteší, podporí to našu prácu a taktiež budeš neustále v obraze. Denne vydávame niekoľko noviniek a nechýbajú ani rýchle správy e-commerce Bridge Now. To všetko pripravujeme pre vás, našich divákov a poslucháčov. Okrem toho pre teba máme prichystaný špeciálny newsletter s domenami, ktoré expirujú, katalóg overených firiem a aj expertné články, kde sa dozvieš najnovšie témy spolu s názormi od tých najlepších z oboru. A nezabudni, aj v tomto roku máme 11 e-commerce konferencií po celom Slovensku. Tešíme sa na teba priamo na mieste alebo na online streame, ktorý je pre teba úplne zadarmo. Ohľadom toho a mám tam nejaký call to action, alebo ako by som si to mal predstaviť, že ako vyzerá to ten predajný formát. V podstate vrátim sa k tomu, čo si povedal pred chvíľkou, že áno, že skvele tam fungujú veci produkované influencerom alebo prosto user generated content. Čo sa týka akoby, aj tých akoby reklamných formátov, ktoré sú určené akože na predaj alebo na tú konverziu, tak ono sa treba na to pozerať, že naozaj to funguje veľmi podobne ako Meta. Čiže ty tam dokonca vieš robiť klasické boosty, hej, tých príspevkov. Ale potom vieš, že akoby také tie dark postovú inzerciu robiť. Čiže áno, môžeš tam mať klasický call to action, dokonca mal by byť aj akoby shoppingový formát a tak ďalej. Čiže v mnohých ohľadoch to bude veľmi podobné. A bude tam nejaká možnosť, že priamo kúpiť na TikToku? Lebo niekedy to bol taký trend, neviem, ako to je teraz na tom. Vieš čo, TikTok shopping existuje. Pokiaľ viem, tak zatiaľ existuje iba v UK, v tomto našom regióne. Ale dokonca, čo mám tak akoby nejaké podpultové informácie, tak v dohľadnej dobe by mal byť, povedzme, testovaný v Českej republike a u západných susedov. Čiže ako opäť je to iba otázka času, kedy sa vlastne na tak malý trh, ako sme my, akoby dostane rád. A nefunguje tam niečo také, ako teraz si pri PMaxových kampaniach a všetkom dám tam XML feed a sa to deje. Takéto formáty tam asi neexistujú. Zatiaľ nie, ale na zahraničných trhoch takéto formáty existujú. A ako ja si myslím, že to je otázka času opäť, že keď sa to spustí tu. Ja neviem, že napríklad v Česku sme videli, že to bolo že v horizonte mesiacov. Niektoré zase veci pridávali v horizonte týždňov, čiže skôr či neskôr to bude. Ja očakávam, že povedzme do konca roka môžu byť veci, že budú ďalšie pospúšťané. A jak vyzerá taká feedová reklama na TikToku, lebo stále sa tam bavíme o nejakých videách, čo točia influencery, ale keď tam natiahnem XML feed, tak čo mi tam ukáže televízor, kúp si? V princípe áno, všetko je to vlastne podobné, s tým, že tieto feedové kampane tiež majú akoby špecifika. Ja teraz tú akoby, že presnú technickú špecifikáciu tak to v hlave nenosím, ale v princípe, keď si predstavíš ako keby shopping ads na Mete, tak je to veľmi podobné. Čiže akým spôsobom k tomu má pristúpiť ten klient? Že osloviť agentúru, že chcem robiť s TikTokom. Najlepšie je to cez agentúru, alebo si to robí, lebo veľa klientov si to naklikáva samo, majú nejakých freelancerov alebo interný tým.
A keď je to otvorené pre všetkých, akú výhodu má tá agentúra? Len to, že už vedia, čo majú robiť? Alebo aká je tá výhoda? Ja si myslím, že core je to o tom, že jednoducho tá agentúra to má vyskúšané na iných trhoch. Už tam má zabehnutých špecialistov a tím. Tá platforma na konci dňa je úplne rovnako komplexná ako povedzme na tej Mete alebo Google Ads. Už spomínaný. Čiže áno, sú firmy, ktoré majú na to aj akoby vlastnú kapacitu, ale overall, že prosto je to nové niečo a pokiaľ vlastne ten knowledge nenosím vo vnútri v týme, tak akoby na to vhodné je osloviť agentúru. Dobre, čiže ja by som na záver divákom a poslucháčom tak zdôraznil, že ono možno lepšou stratégiou je ísť teraz do toho naplno, a nie, že skúsim TikTok za 100, alebo koľko si to hovoríš? 600 eur mesačne je to úplne minimum. Čo? Za 600 eur mesačne to vyskúšam, ale skôr teraz je tam ten priestor, teraz je tam 1 300 000 ľudí, ktorí nie sú až tak veľmi targetovaní ako na Mete, ako na Google, ako všade. Čiže nie je to o tom, že skúsim 600, ale skúsim dať 6 000, aby som vybuchal tú efektivitu čo najskôr, lebo akože ono sa to vyrovná tej Mete, že možno, že paradoxne myslíš si, že tá Meta bude trošku zlacňovať, keď už ľudia budú skôr dávať tie prachy aj do toho TikToku? Veľmi by som si to prial. Aj veľa divákov a poslucháčov. ale ako myslím si, že nie. Že, samozrejme, veď my sme tu videli teraz akoby zásadný rast digitálnej reklamy, alebo teda cien digitálnej reklamy. A nemyslím si, že by ten trend mal byť opačný, keď tak možno sa to iba spomalí. Hej? A to je vďaka tomu, že proste tie reklamné budžety sa rozprestrú na viac kanálov, hej, povedzme. Čiže teraz je tam tá príležitosť, že už asi lacnejšie ten TikTok asi už nikdy nebude, jedine, že by ho zakázali, alebo mali nejaké výpredaj. Za mňa je to hlavne o tom, že máme unikátnu príležitosť, ktorá proste sa na trhu nestáva tak často, že jednoducho reklamná platforma, ktorá má akoby milióny userov, je dnes aj na Slovensku dispozícii a je to novinkou. Hej? Čiže ten priestor nie je natoľko penetrovaný a jednoducho môžem tam urobiť veci, vyskúšať si tam veci tak lacno, ako to už pravdepodobne nikdy nebude. Ja, akože ešte taký malý hint pre e-shopárov, nakoniec by som dodal, že áno, pre TikTok by ste mali robiť akože tie user-generated content, teda tie videá a tak, ale to by ste mali robiť aj pre iné sociálne siete, že ono nie je možno lepší pohľad je pozerať sa na to nie tak, že ako zrecyklovať obsah z iných sociálnych sietí na TikTok, ale ako robiť obsah na TikTok a potom ho dávať na ostatné sociálne siete, lebo z môjho pohľadu to stále bude lepšie, keď vy budete mať ten user-generated content a ten potom budete dávať aj na Instagram, aj na Facebook, aj všade ostatne, že to nemusia byť už také vyleštené reklamy, že rieši tam, že či je button 3 pixely vľavo alebo vpravo. Ide o tú efektivitu a ten TikTok vám teraz otvára brány s tým, že to je lacnejšie a že lacnejšie to už nikdy nebude. Ako hovoril Marcel, teraz to stojí, dajme tomu polovicu, o pár mesiacov to bude stať 3/4 a na Vianoce už budeme asi tam, kde sme boli aj predtým na Mete, nie? Uvidíme. Dobre, tak ak by ste mali akékoľvek otázky ohľadom TikToku alebo kampani na TikToku, ozvite sa Marcelovi, respektíve kľudne agentúre Grow, respektíve nejakému freelancerovi alebo niekomu, kto vám spravuje sociálne siete. Verím, že to je veľká príležitosť, preto sa tu dneska aj o tom s Marcelom rozprávame a verím, že sa vidíme pri ďalšom rozhovore. Ahojte. Ahojte.